Či sa bojíš, či nebojíš, v tomto kole neobstojíš. Či si to ty, lebo ty, schováme ťa za ploty. Bom! Zlatá brána, otvorená, zlatým kľúčom odobrená. Kto do nej vojde, hlava mu zojde. Či je ona, či je on, nepustí ho zbraný von. Si zlatý kľúčik alebo zlaté pierko? Kľúčik. Ja som ešte mladá, môžem ja vraviť, čo len budem chcieť. Susedová Dora, vrstovnica moja, ešte ani nevie, ako sa kravy doja. Ja už viem plátno tkať, múku osievať, aj husky pás, tancovať a pekne zaspievať. Iba sa, čím sa otierať? Zlatým ručníčkom. Husky, poďte domov. Nejdeme. Dám vám chleba. Nechceme. Dám vám žítka. Ideme. Červeno jablčko vo vločku má, červeno jablčko vo vločku má. Koho rada vidím, tomu ho dám, tomu ho dám. Lucia ide ticho kráča, v bielom ruchu vierka zvláča. Ticho, ticho, čujte hlas, Lucia už prišla zas. Medličkou tichučko stiera prach, v kútoch hľadá, kde skrýva sa strach. Na richtáre kráta, tam je veľa zlata, richtárka dá zlatku, že má kamarátku. Toto je tá morenička, morena, má čižičku, zahraj sa s nami trošičku. No dobre, ale iba jednu pesničku. Na čižička. Čižiček, táčik maličký, povedz nám Čižiček, ako sejú mak. Aj tak sejú mak, aj tak sejú mak, aj tak sejú mak, aj tak sejú mak. Lietanky, piesne a dedinské hry, všetko sme vám chceli darovať my. Ukázali sme vám, čo sa kedysi spievalo, čomu sa deti na dedine smiali a hrali. Nech vám a nám si zostane ten starý zvyk a čarokrás, ktorý kedysi tvoril našich starých otcov a vám čas.